vážení spoluobčania, milí priatelia. Stojím na prahu nového roku. Roku, ktorý prinesie každodennú prácu i nekajdodenné výzvy. O niektorých nevieme, o niektorých vieme. Jednou z tých výziev, ktoré prinesie, budú viaceré voľby. Voľby, kde z vôle občanov vznikne ich zastúpenie. To zastúpenie, na ktoré si často sťažujú, ktoré odmietajú a pritom zabúdajú, že je v zásade už 23 rokov výsledkom ich slobodných rozhodnutí. Parlament či iné inštitúcie a osobnosti, ktoré vznikli z vôle občanov, sú potom objektom kritiky. Kritiky tých, ktorí volili, i samozrejme tých, ktorí nevolili. Myslím si, že prevziať zodpovednosť za fungovanie krajiny sa dá na rôznych stupňoch. Tým bežným je využitie občianskeho práva ísť voliť. Je nepochybné, že je na každom občanovi, ako sa rozhodne, pretože voliť nie je povinnosť. Ale je veľmi dobré, ak má občan názor a ak ho prejaví. Ak sa mu nepáčia politici súčasnosti, je jeho nepochybným právom angažovať sa občiansky, vstúpiť do politiky na ktorejkoľvek úrovni, od obce až po parlament a ukázať, že je lepší. Myslím si, že generál Štefánik, pri buste ktorého stojím, prejavil vo svojom živote kus zodpovednosti nie len k sebe a k najbližším, ale oveľa viac k miliónu ľudí, ktorých nikdy nevidel a nestretol, svojim spoluobčanom. Je teda na nás, na každom z nás, viesť svoj život a svoje rozhodovanie s pocitom zodpovednosti nie len za seba, za svoju košelu bližšiu ako kabát, ale za štát, v ktorom žijeme, v ktorom žijú naše deti a budú žiť naši vnúci. Teraz za seba môžem povedať len jedno. A o to prosím aj vás. Zaberte. Zaberte, rozhodnite sa a stojte za svojim rozhodnutím. Ja môžem slúbiť, že keď na to príde, tak zaberiem za seba i za vás.